Pekne vás pozdravujem, milí naši priatelia. My máme tu opäť deň D. Teda, kedy už tradične na červenom koberci budeme odovzdávať nehnuteľnosť našim klientom, ktorú sme úspešne predali, reprezentovali ich na realitnom trhu a dneska nastáva ten deň, kedy si spíšeme protokoly a odovzdáme kľúče. A okrem iného budeme mať nealkoholické šumivé sekt, ale my tomu hovoríme také naše šampanské a chlebičky a budeme odovzdávať aj darčeky, aby sme pre našich klientov boli pre nich tou prvou voľbou. No a ja som z tých chlebičkov pred chvíľočkou odobral a čo by to bolo, keby som ich neochutnal, čo budeme našim klientom podávať, lebo sú fajné, domáce, nami robené. Ja sa volám Peter Badida, nás nájdete na webovej stránke peterbadida.sk alebo na sociálnych sieťach. A možno s vami v budúcnosti pri predaji tej vašej nehnuteľnosti, kde budeme môcť na červenom koberci so šampanským odovzdávať novým majiteľom práve tú vašu nehnuteľnosť. Majte sa pekne a dovidenia.